Vážení páni poslanci a poslankyne, pokračujeme bodom číslo 9, návrh na realizáciu projektu v rámci lokálnej stratégie partnerstva. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, predkladám vám návrh na schválenie projektu vzdelávanie základ sociálnej inklúzie marginalizovaných rómskych komunít v rámci schválenej lokálnej stratégie komplexného prístupu. Tak, ako to máte uvedené v dôvodovej správe, Úrad vlády schválil mestu Vranov nad Topľou v roku 2010 lokálnu stratégiu komplexného prístupu. Súčasťou tejto lokálnej stratégie boli vlastne tri zámery, a to je rekonštrukcia úpravy materskej školy Kukučinova, komunitného centra na Cintorinskej a potom vzdelávanie základ sociálnej inklúzie. Všetky tieto tri ako projekty alebo zámery máme sa možnosť uchádzať v rámci vyhlásovaných výziev zo štrukturálnych fondov. V súčasnosti je vyhlásená len výzva na vzdelávanie, to znamená tá tretia časť, a preto vám predkladáme návrh na schválenie projektu vzdelávanie základ sociálnej inklúzie. Rozpočtový náklad je uvedený taký, ako je to v texte, je schválený v rámci lokálnej stratégie, to znamená 128 000 eur, 5% spolufinancovanie mesta. Mestská rada na svojom zasadnutí odporúčila vyššie uvedený návrh prerokovať. Mestská rada nezaujala jednoznačné stanovisko k tomuto bodu. Navrhla prerokovať tento bod a nechala to na rozhodnutie vás ako zástupcov v zastupiteľstve. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Molek. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, myslím si, že už bolo dosť povedané o nejakom šetrení a o nejakých programoch, ktoré tu na vyvíjame a nemáme na to dosť peňazí. Mali by sme teraz toto posunúť trošku ďalej. Výzva ešte bude a nezaťažovať zase mestský rozpočet s nejakými ďalšími 5%, hoci nejde o veľkú sumu, ale proste sú to peniaze, ktoré možno by sme nevynaložili efektívne. Čiže navrhujem, aby sme toto stiahli z rokovania, alebo by sme to presunuli na ďalšie obdobie. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Šesták. Dobre. Zabudla som povedať, vlastne termín na predloženie výzvy je 31.8. Tak keď vlastne stiahnete, tak neviem, či to chcete. Radšej rozhodnite, že to nechcete, a tým pádom vlastne vieme, že nemáme na tomto projekte vôbec pracovať. Pán poslanec Šesták, nech sa páči. Takže ak pôjdeme touto cestou, tak ja sa tiež za to prihováram. V podstate nadviažme na to, čo povedal pán Molek. Jednoznačne teraz musíme veľmi zvažovať, to sme si v úvode nášho zastupiteľstva jasne povedali, kam pôjdu hoci len drobné čiastky finančných prostriedkov. Toto je síce navonok drobná, ale sú to peniaze, ja to poviem tak otvorene, prejedené. Ďakujem. Pán poslanec Lapčák. Ďakujem, pán primátor. Súhlasím s Igorom Šestákom, nakoľko máme tu už jedno komunitné centrum na Budovateľskej a toto nespĺňa účel. Ďakujem. Ďakujem. Končím rozpravu k tomuto bodu. Je tu návrh, aby toto nebolo schválené, takže poprosím návrhovú komisiu, aby dala o tomto hlasovať. Návrh o procedurálnom návrhu. Najprv, na stiahnutie. Tak, procedurálny návrh pán poslanec Molek stiahol, takže je tu návrh na uznesenie, že mestské zastupiteľstvo neschvaľuje. Takže nech sa páči. Počúvajte poriadne teraz, aby sme sa nepopletli, ale aj návrhová komisia sa stotožnila s návrhom poslanca Lapčaka a doporučuje, aby mestské zastupiteľstvo neschválilo. Čiže bude znieť, mestské zastupiteľstvo neschvaľuje. A ďalej podľa textu. Nemôže byť, že neschvaľuje. Dobre. No tak dobre. Takže znovu dáme.
Tak svoj mestské zastupiteľstvo. Áno, svoj názor vyjadrite hlasovaním vlastne. Takže nech sa páči. A ďalej podľa písomnej predlohy. Takže, vážení pani poslanci, hlasujte, kto je za to, aby bol schválený tento projekt. To znamená, že hlasovaním vyjadrite svoj názor. Myslím, že ste presne pochopili filozofiu za 0, proti 7, zdržalo sa 8.